tak nám naozaj vyhodí tie formy, ktoré naozaj súvisia. Vidíme, že všetky fotografie, ktoré tu máme, plus ešte nejaký blok diagram nám znázorňuje vlastne, ako daná forma vyzerá a človek má hneď lepšiu predstavivosť. Napriek tomu, že Slovensko má dostatočný potenciál na takéto typy prác, máme úžasný georelief, ktorý poskytuje rôzne tvary, ktoré sa dajú dokumentovať, tak je naozaj škoda, že práce tohto typu neexistujú. Možno takou svetlejšou stránkou sú exkurzie zamerané na geomorfológiu a geológiu, ktoré môžu tak prispieť študentom k lepšej predstavivosti. Cieľom mojej práce je obohatiť teoretickú bázu vedomostí o študentov vysokých škôl v oblasti geomorfológie, a to štyrmi typmi vizuálnych pomôcok, ako je fotografia, výrez vrstencovej mapy, 3D model a prelet nad 3D modelom, čo je vlastne nosná časť celej práce. Tieto 3D modely a aj ostatné formy vizualizácie určite prispiejú k lepšiemu porozumeniu problematiky, lebo stretávame sa napríklad s tým, že študenti naozaj povedia, že si danú formu nevedia predstaviť a často sa stáva, že sa napíšia nejaké definície, ktoré nájdu v skriptách, pretože aj skripta často neobsahujú dostatočný vizuálny materiál. V práci som najprv postupovala tým, že som si vybrala niektoré formy georeliefu na základe toho, že mala som dostatok fotografií alebo vybrala som tie formy, ktoré sú na Slovensku také dosť zaujímavé, napríklad glaciálne alebo krasové, alebo taktiež nejaké z tých výnimočnejších. Po zhromaždení voľného fotodokumentačného materiálu som sa zamerala na využitie voľne prístupných materiálov a podkladov, čím som chcela vlastne tak dokázať, že aj z voľne prístupných materiálov, aj keď nie sú možno najkvalitnejšie, tak dá sa urobiť vhodný výstup. Vizualizácie, hlavne tie prelety nad 3D modelmi som spracovala v programe ArcGIS. V tejto tabuľke si môžeme všimnúť vybrané formy, ktoré vizualizujem. Máme tu tri fluviálne, čiže vytvorené činnosťou vody, tri krasové, tri glaciálne a jednu gravitačnú formu a jednu pasívnu morfoštruktúru. Na tomto slajde môžeme vidieť rozdiel medzi tým, že chcela som sa tak zamerať na to, že ako vizualizovať vrstencovú mapu. Mala som na výber buď presnosť alebo vizuálnu kvalitu a radšej som teda sa zamerala na tú vizuálnu kvalitu, pretože nie ide ani tak o presné definovanie tých súradnic, pretože táto pravá snímka je vlastne georeferencovaná do súradnicového systému ETSK, ale vidíme, že tie vrstenice ani nápisy nie sú čitateľné, tak som sa vlastne zamerala len čisto výrez mapy priamo z internetu, zo stránky mapy hiking.sk. Túto mapu som vybrala hlavne kvôli tomu, že na tomto portáli je možnosť aktivovať aj iné vrstvy, napríklad aj turistické značky, ktoré nás dokážu potom priviesť k danej forme a môžeme vidieť priamo v teréne. Podkladom pre tvorbu 3D modelov bol digitálny modul reliefu, voľne stiahnutelný s rozlišením 100 metrov, avšak pre tvorbu lepšie vykreslenie tých vrsteníc som ho vlastne prerobila na rozlišenie 25 metrov, avšak na presnosti to určite nepridalo, ale vrstenice následne vygenerované z tohto modelu vyzerali krajšie. A už v tomto bode musíme spomenúť to, že táto práca určite nie je vhodná na nejaké morfometrické charakteristiky, nejaké výpočty a podobne, pretože údaje sú dosť také skreslené tými úpravami tohto modelu. Pre všetky digitálne modely, teda 3D modely, bola využitá jednotná farebná škála a dôvodom je to, že ak by som využila takúto farebnú škálu na celé Slovensko, to znamená, že toto je vlastne výrez z oblasti Vysokých Tatier, ak by som teda použila túto škálu na celé Slovensko, tak celá táto oblasť biela
vlastne znamená, že tento výrez napríklad glaciálnej doliny by celý vlastne bol v jednej farbe a tým by sa nezvýraznili vôbec tie rozdiely na morských výškach. No a tuto máme ukážku vizuálnych výstupov na príklade domašinského meandra. No, v prvej časti vidíme už mapu, ktorú sme už predtým mali možnosť vidieť. Tu sa nachádza mierka, čiže študent má teda takú predstavu o rozmeroch tejto formy. Ďalej fotografia. Na fotografii si možno všimnúť to, že fotka síce môže zachytávať vhodne danú formu, ale nie vždy sa to podarí, pretože ani relief, ani vegetácia a podobne to nikdy nemôžu vystihnúť. A mapa a fotografia podajú taký statický pohľad na danú formu. Tomu teda konkuruje tento 3D model, ktorý som vytvorila aj stieňovaním reliefu, čiže dodáva taký plastický pohľad na celú tú vec a najdôležitejšou časťou je prelet nad 3D modelom. Dúfam, že bude fungovať prepojenie. Videa s preletmi som umiestnila na YouTube, takže študent má vlastne prístup k týmto 3D modelom a môže ho vlastne vidieť také vtáčej perspektívy a takúto možnosť má jedine aktak zvietadlo. Takže myslím, že táto pomocka je vhodnou pomockou pre lepšie porozumenie problematiky celej geomorfológie. A študentom jednoznačne môže prispieť k lepšiemu porozumeniu a predstavnosti. Každé video má 30 sekúnd a celú prácu som vlastne umiestnila do PDF formátu, kde zhromažím tých spomínaných 11 svojich vybratých. Vlastne každá forma má tu názov, mapku a ďalej 3D model, fotografiu. A tuto je link ku danému videu z tejto formy. Takže môžeme si pustiť iné video, ak máte záujem. Vybrala som také klasické formy, ktoré majú väčší rozmer a fotografia ich nevie zachytiť v takom správnom hľadisku.